A srdečne vítam v ďalšom dieli Viedenskej kávy. Viedenská káva je môj seriál na tomto profile Nemčina s Luciou, na ktorom ťa srdečne vítam. No a v tomto seriáli sa venujem ako tradične, a možno už môj seriál poznáš, ak ešte nie, tak ti to poviem, venujem sa tu výučbe nemčiny, jednak sa tu venujem gramatike, jednak sa tu venujem mindsete, nastaveniu mysli pri učení sa nemčiny, respektíve sa tu venujem jazykovému coachingu ako efektívnym metódam, ako sa ľahšie efektívnejšie naučiť jazyk, no a samozrejme aj témam slovnej zásoby. Takže vítaj na tomto seriále, počkám, kým sa všetky pripojíte krásne. Verím, že máš niečo dobré na pitie v prvom rade, respektíve pokiaľ potrebuješ, ja pitie je dôležité. Also trinken, Leute. Ich trinke einen Mineral mit Zitronensaft. Ja? So, beziehungsweise einen Saft, tak nazvime to juice, takú citrónovú vodičku. Was trinkst du gerade, čo práve piješ? Takže prosím, zober si určite niečo, takisto napísanie. Prečo si treba brať vždy vlastne na hodinu nemčiny niečo dobré napísanie, ale niečo napísanie? Je to veľmi, veľmi dôležité, pretože náš mozog si zo štatistiky pamätá to, čo si nenapíše, vlastne o týždeň zhruba si nepamätá zhruba 93%. Sú to na to rôzne štúdie, že koľko si vlastne zapamätáme po tom, čo si to nenapíšeme. Keď si niečo nenapíšeme, tú informáciu, tak si ju zapamätáme vlastne na 3 až 7%, niektoré výskumy hovoria 10 až 15%. Ale teraz dávaj pozor, v prípade, že si zapíšeš túto myšlienku, aj keby si hodil poznámky po tejto vlastne viedenskej káve do koša, po tomto seriáli, tak tvoj mozog si zapamätá 35 až 55%. Takže verím, že je to pre teba veľmi zaujímavé si túto informáciu zapísať. Takže šup, du brauchst also einen Stift, potrebuješ niečo napísanie, du brauchst einen Kugelschreiber und natürlich irgendwelches Papier, nejaký papier. Oder ein Heft, nejaký zošit, takže určite si vlastne choď po pero, po papier, ešte počkáme, kým sa vlastne všetci nalogujú. Určite verím, že sa cítiš dobre, kľudne mi daj vedieť, ako ma počuješ, ako ma vidíš. Dôležité je vlastne, ako sa cítime počas hodín nemčiny, pretože to je veľmi, veľmi dôležité. Či sme vlastne v takom tom pokoji, či sme v takom tom strese, ako sa vlastne cítiš ty počas tvojich hodín nemčiny. Pretože vlastne to, ako sa cítiš, je teraz veľmi dôležité na to, aby si vlastne v absolútnom maxime nasala informácie, ktoré ti teraz poviem a ktoré s tebou budem zdieľať. Takže určite mi daj vedieť do komentára, ako sa cítiš. Wie fühlst du dich heute? Ako sa dnes cítiš? Sei ehrlich, buď úprimný, kľudne môžeš v nemčine alebo v slovenčine. Do komentára daj mi takisto vedieť, odkiaľ ma pozeráš a či ma dobre počuješ. To bola veľmi dôležitá informácia pre mňa, či ma dobre počujete, či ma dobre vidíte. Dnešná téma vlastne nemčiny, vlastne respektíve tohto jazykového mentoringu a coachingu, pôjde totiž to viedenskú kávu, vlastne bude z jazykového coachingu. A konkrétne budem s tebou zdieľať moju cestu na vlastne za tou nemčinou, ako mám teraz. Dnes mám 36 rokov, nemecky hovorím trošku lepšie ako po slovensky a vlastne nemčinu som sa začala učiť vlastne keď som mala 9 rokov. Dnešná téma je, čo by som poradila môjmu mladšiemu ja, čo mi pomohlo na tejto ceste a čo ma naopak veľmi brzdilo. Takže verím, že tieto skúsenosti, nazvime to absolútne drahocenné, pretože koľko je to rokov? 36 minus 9, hej? Takže je to fakt veľa rokov vlastne toho 27, toho štúdia nemčiny a jednoducho dnes ich idem s tebou takto. Myslím, že exkluzívne zdieľať, pretože myslím, že som to ešte takto dopodrobná asi ešte ani Lajlavke nezdieľala. Takže daj mi prosím vedieť, či ma počuješ, či ma vidíš. Siehst du mich? Hörst du mich? Počuješ ma, vidíš ma? Und wir fangen gleich an. Tak, vítame Kristinku. S Kristinkou som dnes mala individuál. Ahoj Kristinka, prosím daj mi vedieť miláčku do komentára, ako ma počuješ, ako ma vidíš, pretože mám tu aktuálne 5 ľudí, ktorí sú vlkví, takže verím, že ma počujete, ma vidíte. Lebo rada by som začala. Ich würde gerne anfangen. Chcela by som rada začať, takže verím, že ma počujete, ma vidíte. Zatiaľ nikto nič, takže vychádzam z toho, že ma vidíte, že ma počujete. Nebojte sa písať tie komentáre. Ešte raz, nebojte sa písať tie do komentára. A keď sa aj bojíte, tak kto sa bojí, nech ide do lesa a nech napíše komentár. Takže ako ma vidíte, ako ma počujete, pretože dnes s tebou idem exkluzívne zdieľať. Alles passt, sehr gut. Grüß dich, Eva. Ahoj, dnes som mala aj hodinu z. Takže všetky moje študentky a študenti sú tu dnes, prosím, pekne, takto krásne, ale musím povedať, že toto bude vlastne fakt zaujímavé vysielanie. Nie len vlastne z toho jazykového hľadiska, ale vlastne z toho jazykového coachingu a motivačného hľadiska, hej, pretože ako zhodneme sa na tom, že 27 rokov nemčiny, začala som v 9 rokoch, mám túto matematiku, mám 36, je ako relatívne dlhá doba, takže mám s tebou to, čo dnes pozdieľať. Vydrž určite aj do konca, pretože na konci dostaneš
Ja už fakt hovorím ako mne. Na konci dostaneš darček. Nazvime to takú maličkosť. Takže zotrvaj a rob si poznámky. Ešte raz tí, ktorí sa pripojí neskôr, zoberte si niečo na pitie, niečo na písanie a ideme. So, little kids, začíname. Takže budeme sa dnes baviť teda to, čo by som poradila môjmu mladšiemu ja v učení sa nemčiny, či už vlastne z toho mindsetového hľadiska, z toho hľadiska nastavenia mysle, respektíve z hľadiska jazykových techník, ktoré vlastne by som s tebou chcela dnes zdieľať. Chcela by som s tebou dnes zdieľať to, čo mne pomohlo a naopak to, čo ma brzdilo vlastne za tie dlhé roky učenia sa nemčiny. Kľudne vlastne môžeš už teraz písať komentáre to, čo tebe pomáha a čo ťa respektíve brzdí v učení sa nemčiny. Čo ti pomohlo a čo ťa naopak brzdilo, pretože sme tu komunita, ktorá sa navzájom podporujeme, inšpirujeme, takže píšte komentáre kedykoľvek. Budem sa veľmi tešiť. Takže v prvom rade chcem povedať teda, že v roku pána, keď som mala 9 rokov, tak som sa dostala vlastne do jazykovej triedy s tým, že to bola príprava na nemecké gymnázium. Mám za sebou vlastne nemecké gymnázium, kam ma šupli starí a rodičia, vtedy som sa na nich veľmi hnevala. No a vlastne začalo to tým, že ma šupli teda jazykovej triedy. Vlastne môj prvý kontakt s nemčinou bol, keď som mala 9 asi rokov a bola to, ja to už vlastne som to aj často zdieľala, bola to katastrofa. Katastrofa, ja som nemčinu nenávidela, takže ti chcem povedať, že všetko je možné, aj to, že sa z človeka, ktorý nenávidí nemčinu, stane lektor nemčiny nakoniec a bývalý tlmočník a prekladateľ. Takže nemčinu som nenávidela, jednoducho, keď som vlastne mala nejakých 9 rokov, tak ma šupli do jazykovej triedy. No a potom to bola prípravka vlastne na 8-ročné nemecké gymnázium, kde sme mali úplne všetky predmety v nemčine. Vážený, ja som bola v prdeli. Nazvime to v prdeli, takže ak aj ty sa cítiš v prdeli, vedz, že je to v pohode. To ťa chcem upokojiť, je to normálne, každý začiatok je ťažký. Začneme vlastne týmto a to by som rada aj povedala tebe, teda nie môjmu mladšiemu, ale tebe, ktorý si vlastne prechádzaš tú cestu, pretože mám aj pánov, aj dámy ako študentov, tak hovorím takto, ktorý. Proste, keď si prechádzaš tú cestu a máš pocit jednoducho zúfalstva, cítiš sa v prdeli, častokrát som už to vlastne zdieľajú, Pane Bože, už som zaseknutá, cítim sa tak a tak, je to úplne v pohode. No, v pohode. Treba s tým samozrejme niečo robiť, ale vlastne začiatky sú náročné, treba si to uvedomiť. Potom ma vlastne rodičia po tej, nazvime to teda, išla som do tej prípravky a potom vlastne som išla do 8-ročného gymnázia, kde som vlastne mala pre všetky predmety v nemčine. Pre človeka, ktorý hovorí na úroveň nemčina nejakej A1, asi v tej dobe možno som mala A1, A2, tak to bolo ako absolútny extrémny stres. Obzvlášť preto, pretože moji spolužiaci, ja som pôvodne z Popradu, boli vlastne, alebo veľa z nich malo oveľa lepšiu nemčinu. S tým, že vlastne boli tam žiaci, ktorí mali spišských Nemcov ako starých rodičov, boli tam spolužiaci, ktorí vlastne chodili pravidelne do Nemecka a jednoducho ja som bola jedna z najhorších, keď som začínala vlastne v triede. Cítila som sa hrozne. Ďalšia rada, ktorú ti môžem dať, neporovnávaj sa s nikým iným okrem seba. Kde si bola v minulosti v rámci tvojej nemčiny, kde si teraz a kde sa chceš dostať. To je jediný človek, s ktorým sa potrebuješ ty porovnať, pretože ja som sa v minulosti, viem, že to ako moja cesta nemčiny začala, keď som bola dieťa, ale jednoducho som sa veľmi porovnávala s ostatnými žiakmi a myslím si, že ale vnímam po tých učím roku 2006, koľko je to veľa rokov, koľko je to? 2006, 2023, tak je to prosto jednoducho nejakých tých 16-17 rokov, čo učím. Prosto jednoducho som si všimla a na tých tisícoch študentov, ktorých som odučila, že jednoducho sa extrémne porovnávajú. Porovnávajú sa vlastne s ostatnými napríklad v kurze, keď som mala skupinové kurzy dlhé roky, učila som vo Viedni na jazykovke, učila som, proste mala som svoje kurzy, nielen vlastne na štátnej jazykovke, ale Volkshochschule rakúskej, ale učila som vlastne v svojich kurzoch a jednoducho vnímala som, ako sa strašne tí ľudia porovnávajú. Čo to znamená, že sa porovnávam? Som si vnútorne neistá, som si vnútorne neistý. Vážený, stopka s týmto, áno. Je mi úplne šuma fúk, čo ten druhý, akú má nemčinu, dokonca sa niektorí študenti porovnávajú so mnou ako s lektorom, tak to je absolútna blbosť. Ty vlastne sa môžeš porovnávať teraz len sám so sebou a úplne kašľať na to, ako hovorí ten druhý po nemecky. Samozrejme, že ten druhý človek hovorí lepšie po nemecky, pretože tomu venoval viacej času, energie ako ty zatiaľ. Takže vlastne čo to môže byť pre teba? Len inšpirácia a motivácia a nie demotivácia. Takisto vlastne, čo by som poradila teda môjmu, hovorím mladšiemu ja, zotrvať vlastne v tých začiatkoch, a pretože tie začiatky sú úplne najťažšie. Keď prejdeš vlastne tými prvými rokmi nemčiny a začneš
začneš mať vlastne nejaký systém vo výučbe nemčiny, tak to bude oveľa jednoduchšie ako vlastne na tom úplnom začiatku. Tie začiatky sú absolútne najťažšie. Ja som sa doslova pri tých začiatkoch nemčiny cítila ako debil, poviem ako na rovinu, proste jednoducho ako úplný lúzer a v prípade, že sa takto cítil, keď začala po nemecky sa učiť, že proste ako hej, toto ako je nejaká čínština, je to v poriadku. Takže vlastne prestan sa porovnávať s ostatnými a takisto zotrvaj v učení sa nemčiny. Buď trpezlivá, pretože tie začiatky sú skutočne náročné, ja to vidím vlastne aj na študentoch, hej, a jednoducho nejaké porovnávanie sa alebo zlyhávanie, prestávanie s nemčinou, prosto príliš skoro, ako sa hovorí, hádzanie flinty do žita, príliš skoro je absolútne neopodstatnené, hej, takže takisto vlastne veľkú chybu, ktorú som robila, že som sa teda nazvime to prvé 2 roky boli také šokové, keď som mala 9-10 rokov, hej, pretože jednoducho ma dali do triedy, kde fakt ako hovorím, tam boli proste oveľa lepší žiaci a jednoducho ja som tým slovíčkam nerozumela. Ja som nerozumela tomu, čo čítame. Ja som keď mi dali A2 B1 časopis, hej, a ja som bola na úrovni ako ich komedu komst, tak asi som tomu časopis nerozumela. Dobre, ok, nebudeme hodnotiť lektorku, dodnes ju mám pred očami, ale vlastne, to je tiež dôležité, aký máš vzťah s tvojim lektorom nemčiny a s lektorkou nemčiny, ale vlastne v podstate ja som prvé roky sa tej nemčine teda vyhýbala. Prvé roky, také tie prvé 2 roky boli také tie najťažšie. My sme vlastne v podstate, myslím, že po roku sme už potom mali predmety v nemčine a to bolo úplné peklo. Proste tie 2 roky boli pekličko, prešla som si tým, ale čo ti tým chcem povedať je, že aj keď je to náročné, nevyhýbaj sa tej nemčine, pretože veľmi často, keď je to náročné, my tendujeme ako ľudia, to je úplne prirodzená vlastnosť, ako nevychádza z tej komfortnej zóny. Hej? To znamená, z tej komfortnej zóny je potrebné na to, aby si sa dostala ďalej. To znamená počítať s tým, že to bude nekomfortné na začiatku. Hej? Ako učenie nemčiny sa ľahké, nič nie je ľahké v živote, hej, ako... Takže áno, je náročné. Je to náročné učiť sa akýkoľvek jazyk, čo je dnes v živote ľahké. Ale podľa mňa je oveľa horšie ostať tam, kde si, roky rokúce a frustrujúcejšie, ako keď proste prejsť cez ten ťažký začiatok. Čo ti môžem vlastne doporučiť veľmi je nevyhýbať sa tej nemčine. Nevyhýbať sa tomu, pretože ja som ako prokrastinovala tú prípravu mojej nemčiny, ako hovorím, prvý rok, 2, tým, že vlastne to bolo náročné, tak ja som sa vyhýbala tej nemčine. Daj mi ešte do komentára, ako to máš ty, respektíve som začínala, prestávala sa učiť, hovorím. Samozrejme som tam mala nejaké školské vedenie, takže nemohla som úplne švihnúť tou nemčinou a prestať s ňou. Keby som bola v dnešnom veku a začala sa učiť nazvime to v takých podmienkach nemecky, tak tým určite prestanem na nejaký čas. Takže chápem aj študenta vlastne, ktorý začne sa učiť po nemecky a prestane, nazvime to, hej. Je to, nazvime to prirodzené, ale neprokrastinuj, neodsúvaj to učenie nemčiny na neskôr. Buď konzistentný a nevyhýba. Konzistentná znamená pravidelná. Pravidelne sa učiť po nemecky, pretože z toho vypadneš a budeš zase sa dostaneš na začiatok, kde vlastne môžeme opäť opakovať, hej, v podstate nazvime tie staré pesničky, ktoré sme sa už naučili, pretože vidíš z kontaktu z jazyka. Buď v pravidelnom kontakte s jazykom. Pravidelnosť je kľúč. Pravidelnosť a konzistencia. Hej, a takže takisto teda nevyhýbanie sa nemčine a takisto, čo vnímam u študentov veľmi často, je odkladanie začiatku nemčiny. Odkladanie učení sa na neskôr. A potom si pozrieme vlastne v správach, keď sa spolu bavíme, pretože síce moja asistentka je zodpovedná za vlastne administratívu, ale ja sa bavím so študentmi na Instagrame v rámci vlastne ich nemčiny. Hej. A keď vidím, že študent sa ku mne ide prihlásiť do kurzu rok a pol, vážny, na čo čakať? Za rok a pol ťa naučíme sa, ja ťa neučím, ty sa učíš, ja ti len pomáham, pretože ty si zodpovedná za svoju nemčinu a vždy vlastne treba prevziať zodpovednosť za učenie sa jazyka, ale vlastne ja ti dopomôžem za ten rok a pol nemčiny tak, že budeš úplne niekde inde, ale k tým, že vlastne ty sa vyhýbaš tomu začiatku, pretože to je ťažké, pretože to je nekomfortné, nechceš byť z komfortnej zóny, tak jednoducho strácaš čas. Takže nestrácaj čas, nevyhýbaj sa učeniu sa nemčiny. Platí to aj pre akýkoľvek iný jazyk. Takisto vlastne, samozrejme, extrémne ťažké materiály. Extrémne ťažké materiály bola aj moja chyba, ktorú vlastne som, nazvime to, robila ju lektorka samozrejme, pretože ten výber materiálu bol jej, ale ako keď niektorí vlastne lektori hovoria, jasné, choď teraz okamžite do pozerania seriálov, hej, a s úrovňou A1. Ja toho názoru nie som, pretože čo urobí študent, ktorý je z A1 a pozrie si vlastne nejakú politickú debatu a hovno rozumie. Ja hovorím veľmi prirodzene, študenti to vedia. Proste hovno tomu rozumie. A jednoducho, napíš mi, ako to máš, poď zdieľať do komentára, ako to máš ty, hej? To znamená, jednoznačne si nevyberaj extrémne ťažké materiály. Samozrejme, že tie materiály môžu byť o úroveň 2 úrovne vyššie,
ale nie je proste jednoducho absolútne náročné. To znamená, keď si A1 a A2 a teraz si ideš pozrieť akože vrele všetky seriály v C2, tak samozrejme, že ťa to môže veľmi frustrovať. Aj mňa to veľmi frustrovalo a nepomáhalo mi to tak, ako keď som si pozrela nejaký jednoduchší seriál, niečo jednoduchšie na začiatok, respektíve nejakú jednoduchšiu knihu, napríklad ideálne to sú dvojazyčné knihy, ktoré sú zjednodušené, tie knihy majú na ľavej strane vlastne prosto nemčinu, slovenčinu, napríklad nemčinu a na pravej strane máš proste tvoj rodný jazyk. Hej? To znamená dvojazyčné knihy pre študentov nemčiny. Ako prečo si vážení dávame horibilné ciele, a teraz ti to povie koučka a mentorka, ktorá ako skutočne v takomto osobnostnom rozvoji dosť ďaleko, prečo si dávať horibilné ciele, ktoré jednoducho aj tak proste ťa ešte viacej demotivujú, ako keby si dala takýto cieľ. Ak to dáva zmysel. To znamená, dávať si absolútne horibilné ciele je predurčené, ako nazvime to teraz ako takéto ciele, že jednoducho s A1 idem pozerať film C2, hovno tomu rozumiem, hej, možno ako nejaké mená zachytím a potom sa divím, že som frustrovaná. Tak, mám pre teba dobrú správu, existuje XY seriálov pre študentov nemčiny, XY podcastov, videí, ktoré vlastne zdieľam na mojich hodinách nemčiny. Kľudne mi napíš súkromnú správu, veľmi rada ti bezplatne doporučím materiály vlastne aj na samoštúdium a pozeranie vlastne skvelých filmov pre študentov nemčiny, ktoré sú vtipné, sú fajn, sú proste také prickelnd, hej, také veľmi záživné a fajn. Takže za mňa jednoznačne ďalšia chyba, extrémne ťažké materiály. Mňa to vtedy vlastne hodne demotivovalo, teda, že som sa snažila teda o nejakú C2, C1 si napozerať vlastne v rámci seriálov, v rámci rádia. Keď som začínala nemčinu, tak sme vlastne internet nemali, ja sa pamätám. Ak si vlastne môj ročník, tak si to pamätá, že sme chodili do internetových kaviarní, no a tam som určite riešila iné veci ako nemčinu, ale vlastne v podstate nemali sme doma internet na začiatku, hej, takže vlastne to rádio a tak ďalej a proste ma to demotivovalo, nič som to tam tomu nerozumela. V dnešnej dobe máš obrovskú alebo extrémne možnosti. Máš možnosti jedným klikom mi napísať vlastne správu a jedným klikom ti odošlem vlastne XY výber materiálov, seriálov, zoznam seriálov nemeckých, zoznam pre seriálov pre nižšie úrovne študentov, takisto ako, hej, poradím ti jazykové knihy, naučenie sa od A1. To znamená primeraná úroveň jazykových materiálov. Určite mi do komentára, odkiaľ ma pozeráš, ako sa cítiš, čo robíš, s čím máš problém v nemčine, poď zdieľať, nech to tu frčí komentármi. Takže ako to máš ty? Ako to máš ty vlastne pri učení sa nemčiny? Aké sú tvoje najťažšie výzvy, aké sú tvoje chyby pri učení sa nemčiny? To by som si rada pripočula. Takže nenechaj sa takisto demotivovať. Ďalšia vec, ktorú by som poradila môjmu mladšiemu ja, pretože dnešná téma je vlastne moje mladšie ja. Nenechaj sa demotivovať, keď ti nevyhovuje lektor. V prvom rade by som chcela povedať, že nie každý učiteľ a lektor je jednoducho pre každého študenta, ale pozor. A teraz dávaj pozor, poviem to pomaličky, keď je študent pripravený, učiteľ sa dostaví. To znamená, že v prípade, veľmi často sa mi stáva, že žiaci vlastne vyskúšali extrémne množstvo lektorov. Hej, a vlastne prichádzajú za mnou tak, že wow, ty si moja ako posledná šanca, nádej a tak ďalej. A ja už im poviem, vieš čo, dopredu, nebudeš so mnou spokojná, nejako sú vyhúkaní z toho, najprv, čo to hovorím, pretože nie si pripravená, nie si ochotný učiť sa jazyk a vlastne hľadáš, že si veľmi kritická ku lektorom. A jednoducho ten učiteľ ti môže s prepáčením, poviem to na plnú hubu, proste predostrieť poviem to na plnú hubu, zlaté hovno na tácke, úplne v pohode, študenti vedia, som veľmi autentický človek, zlaté hovno na tácke, aj tak si nájdeš niečo, čo ti tam chýba u toho lektora, pretože nie si ochotný vlastne hľadať spôsoby, ako je to možné. Poďme sa spýtať na spôsoby, ako je možné naučiť tú nemčinu a vlastne v podstate prevziať zodpovednosť za svoju nemčinu. Prevziať zodpovednosť za svoju nemčinu je takisto radička alebo rada, ktorú by som ti rada dala. To znamená, že vlastne ja viem, že učiteľ nemčiny ma neučí, že ma on sprevádza a jednoducho nehľadám na tom, neviem, čo sa tomu hovorí, že Flühe suchen, hej, akože hľadať blchy sa tomu povie. Proste jednoducho hľadáš každú maličkosť, ktorá ti na tom lektorovi nevyhovuje. A potom samozrejme vystriaš 10 lektorov, ale aj tak jednoducho na tej Lucii niečo nájdeš, hej. A takýchto študentov ja pacifikujem. Ja okamžite vraciam peniaze, pretože ja s tým, ako toto sú vlastne proste človek, ktorý je prehnane kritický, tak v prvom rade nevraciam hneď peniaze, ale vlastne spacifikujem, hej. Vlastne poďme sa pozrieť na to coachingovými otázkami vlastne, čo si urobila pre to štúdium nemčiny ty. Hej? Takže jednak si nájsť vyhovujúceho lektora, ktorý vlastne bude sympatický, ktorého bude mať kvázi tak rada, hej, akože
Môžete nám radi aj viacej, ale chápeš, hej, akože vlastne nebudeme vyslovene odporní. Proste jednoducho budem sa s ním cítiť fajn na tých hodinách nemčiny, to je veľmi dôležité. Na druhej strane, ako nehľadať, ako jednoducho v dnešnej dobe niektorí, ako pracujem, hovorím so študentami od roku 2006, už som videla všetko. Vždy hovorím, že som videla všetko a ešte ma niečo prekvapí. Takže videla som všetko, ale aj všetko. Ešte sa na to všetko teším. Hej? Takže vždy ma niečo prekvapí, ale prosto jednoducho prevezmi zodpovednosť za svoje učenie sa nemčina, nehľadaj na lektorovi. Ako buď taký ako tolerantný, hej? V rámci výberu lektora. Na druhej strane sú nejaké akože samozrejme hranice, ktoré máš aj ty. Pokiaľ ich lektor sa neustále prekračuje, tak je na čase vymeniť lektora. Takže ďalšia vlastne vec, ktorú by som poradila, dajte mi vedieť do komentára, odkiaľ ma pozeráte, ako sa cítite, čo robíte, čo robkáte a tak. A vlastne aké sú vaše skúsenosti s učením sa nemčiny, čo vám veľmi pomohlo a čo vám naopak nepomohlo. Dnešná téma je, čo by som poradila môjmu mladšiemu ja počas tých 20 koľkých XY roku pána učení sa nemčiny, 27 rokov som sa učila nemčinu, takže to je téma. Dobre, skončili sme vlastne v téme, že to bolo veľmi extrémne ťažké na tom nemeckom gymnáziu, na ktoré som chodila, no ja som vlastne plakala na dennej báze, nemčinu som nenávidela, odstrkovala a proste nenávidela som ju, nazvime to takto, prokrastinovala som, odsúvala som učenie sa nemčiny. Absolútny základ je vlastne začať učením sa nemčiny a neodsúvať to na neskôr, pretože čo je potom? Potom je ilúzia mozgu. Začnem sa učiť po nemecky, mám fakt trošku problém so slovenčinou, vnímam, lebo som celý deň v nemčine. Začnem až vtedy, keď budú deti veľké, keď budeme dostatok peňazí, keď budeme dostatok času, hovno. To sú všetko výhovorky, miláčik, takže vlastne akú máš výhovorku dnes? Podzdieľaj do komentára, hej, nedá sa ti a tak ďalej. Akú máš výhovorku dnes na to, aby si sa začala učiť po nemecky? Vlastne správny okamih na učenie sa nemčiny je dnes. Nikdy nebudeš pripravená na učenie sa po nemecky a tí vlastne tie moje SA, tí žiaci vlastne, ktorí prechádzajú vlastne mojou individuálnou výučbou, ktorí dosahujú tie úžasné výsledky, sú práve tí úspešní žiaci, tí už úspešní nemčinári sú práve tí, ktorí si uvedomili, že cesta je cieľ a že nikdy nebudú pripravení, to znamená sa začali učiť hneď teraz. Nestrácajú čas a jednoducho idú s tým, čo majú, prosto jednoducho do boja. Sme tu do boja. Teraz verím, že nerobím niekomu strach, nenáhaďam niekomu strach, ale jednoducho začni ako tak so všetkou láskou, ale treba aj s prísnosťou učiteľa povedať, treba začať bez toho, aby si bola pripravená, pretože nikdy pripravená nebudeš a vždy sa nájde nejaká výhovorka, prečo nemôžeš začať, pretože sú Vianoce, ja už všetky výhovorky som počula, všetky. Ešte sú nie všetky, ale hej, už som počula fakt všetko. Takže začni. Takisto ďalšia chyba, ktorú by som, a teraz poďme to bol taký mindset, teraz poďme vlastne konečne do vlastne metódu učenia sa nemčiny. Maximálne neefektívne, čo sa mi neoverilo, je nárazové učenie sa nemčiny. Veľa študentov, aj vlastne samozrejme ja, na tej základnej a strednej nemeckej škole som sa učila nárazovo, pretože som to jednoducho odsúvala týždeň a potom som sa učila 3 hodiny pred písomkou a teda je to vlastne tradičný spôsob učenia sa, respektíve taký nazvime to veľa, je to ľudské, hej, že to odsúva a potom toho má veľa, je to blbosť. Oveľa efektívnejšie je si to vlastne rozdeliť. To ti asi nehovorí nič nové. Je to rozdeliť si to učenie, nazvime to do kratších blokov. Veľmi dobré je, a to ti môžem teraz, akorát včera ak som to zdieľala na stričkách, vzdelávam sa proste každý deň, hej, pracujem na sebe a bol som na mentoringovom programe, ktorý sa venoval presne cieľom. To znamená, daj si najprv malé ciele, respektíve, aby si vytvorila návyk. Malé ciele znamená, čo je malý cieľ, hej, to je napríklad jedno slovo po nemecky. To je prvý mesiac, hej, to je napríklad učenie sa po nemecky 2 minúty denne. Úplne ak teraz si povieš, čo to tu tá Lucia splieta, poď si urobiť fakt návyk, hej. Ako dajme tomu prvý mesiac si skutočne daj návyk, teraz budem sa učiť po nemecky ako reálne 15 minút denne. Nie, nepovedala som, že lebo potom to ako, vieš, mám tu veľa lektorov nemčiny, a ja učím lektorov nemčiny, takže ste vítaní, kľudne keď si chcete pokecať po nemecky, poďme na to. Ale vlastne v podstate veľmi často sa mi deje, vlastne, že tí lektori povedia, Lucia povedal, že sa máš učiť po nemecky 15 minút denne. Nie, to som nepovedala a je dôležité si urobiť ten návyk, pretože ono vlastne človek, ktorý nie je zvyknutý učiť sa po nemecky, tak teraz mu ako povie, že sa má učiť hodinu denne. Samozrejme, úplne značka ideál sú študenti, ktorí sa učia hodinu denne. To je úplne fantastické. Mala som študenta, hej, ktorý bol akože úplne neskutočne fenomenálny. Proste ten študent bol normálne doma a to bolo neskutočné, pretože
mám ho aj na videu, Talian Alessandro, pozri si na Reelske, tak on vlastne v podstate vlastne bol doma a jediné, čo robil, bolo učenie sa nemčiny. Hej, predstav si to, len sa učíš celý deň po nemecky a ja, že was bist du von Beruf, aké je tvoje povolanie? Povedal, ich bin Student, ja som študent. V povolaní bol môj študent nemčiny, hej. Takže áno, jasné, sú aj takíto študenti, ale poďme sa pozrieť na to ako bežný človek, ako napríklad ja alebo ty. Jednoducho, väčšinou nemáme, hej, 2, 3, 4 hodiny denne na učenie nemčiny. Takže poďme si dať nejaké základné ciele. 15 minút začiatok, napríklad učenia sa nemčiny pocitovo. Pokiaľ chceš 10, pokiaľ chceš 20, super. Hej, 20 minút nemčiny do dňa je super. A potom samozrejme to zvyšuj. Ideálka je 30 až 60 minút denne, to je taká značka ideál. Myslím, že to v češtine hovorí značka ideál. No, tak si to. Evička, krásne zdravím. Mňa demotivujú ľudia v robote. Venujem čas, energiu, peniaze do učenia. Prídem do roboty a ich dialekt ma po prvej vete zrazí úplne na dno. Ale celkovo je ťažšie komunikovať z Muttersprachler. Presne tak. Celkovo, samozrejme, že vlastne tu je potrebné, a ty si vlastne v mojom individuálievi, takže je potrebné sa venovať vlastne hlavne tomu, aby si pracovala na svoje Hochdeutsch, na svoje vlastne spisové nemčine, pretože čo sa vlastne bude diať potom? Bude sa diať potom to, že tvoj vlastne tomu, ako by som povedala, ten problémový dialekt, ten problém dialektu, nazvime to ako dialekt, nazvime ho ako, že to je problém, hej, dialekt je problém, tak sa ti bude zmenšovať, pretože ty čím viacej budeš pracovať na svojej spísanej nemčine, tak tým vlastne menší problém budeš mať. A to bude vlastne, ten problém bude dialekt. Lenže vlastne aj ak to dáva zmysel. To znamená, pracuj, zotrvaj na tom, a čo aj zotrvávaš, chodíš na moje hodiny individuálne, asi v božskej nemčine s Luciou v mojom programe, tak vlastne v podstate pracuj na svojej spísanej nemčine, pretože potom budeš čoraz viacej vlastne rozumieť spísanej nemčine a vlastne ten problém, nazvime to dialekt, bude čoraz menší a menší. Takisto vlastne v podstate aj čas je tu odpoveď, pretože vlastne dialekt, samozrejme ja som žila 16 rokov v Viedni. Milujem rakúsky dialekt vo všetkých, ja robila som o tom diplomovku mimochodom rakúskych dialektov, milujem ich. Taká moja záľubka sú rakúske dialekty. Tak vlastne v podstate ten dialekt, hovorím na toto už vlastne na samostatné liveko dialekt, ale vlastne ten dialekt, tým samozrejme ti nepoviem nič nové, čím ďalej si, alebo čím viacej si vlastne v tej práci, tak tým, respektíve počúvaš ten dialekt, treba sa samozrejme napočúvať, tak tým viacej mu rozumieš. Ono v podstate necháme sa demotivovať tým, že nerozumiem, napríklad teraz som v Švajčiarsku, švajčiarsky dialekt, hej, som v Rakúsku, rakúsky dialekt. Nemá to byť nič demotivujúce, je to krásne. Je to rovnako ako tak, ako keď dajme tomu môj detko je z Bratislavy a nerozumie babke z ockovej strany z východu. Nerozumie jej, fakt niekedy nerozumie. Keď babka spustí ako dialekt z okolia Popradu, je detko z Bratislavy v prdeli. A je to v poriadku. To znamená, že povedať si to, akceptovať to, že vlastne OK, títo ľudia hovoria náročným dialektom, ale prečo ma to má zrážať na kolena. Dôležité je vlastne opäť to, nenechať sa demotivovať. Dôležité je to, že ja pracujem na svojej spísomnej nemčine a samozrejme vlastne, že ten dialekt byť trpezlivá, pretože ten dialekt časom začneš oveľa viacej a viacej chápať. Opäť to je vlastne v podstate dialekt, je ako učenie sa nového jazyka v jazyku, keď si to takto zoberiem, pretože máš tam samostatnú gramatiku, máš tam samostatné slovíčka, ktoré jednoducho sa v tej Hochdeutsch nepoužívajú. Takže zotrvaj, buď trpezlivá, nenechaj sa demotivovať. Otázka je, prečo ťa nechávajú vlastne v podstate takíto ľudia demotivovať. Predstav si, že napríklad viem, že ty si v okolí Lincu, poznám svoje študentky a dajme tomu, že by si sa teraz presťahoval do Švajčiarska. Čo sa budeš zase rútiť z toho, že v Švajčiarsku zase je tam iný dialekt, chápeš, hej? Takže poďme to vlastne taká tá akceptácia, prijatie toho, že OK, títo ľudia hovoria dialektom, ktorému nerozumiem. Ja sa pokračujem venovaniu v mojej Hochdeutsch, mojej spisovnej nemčiny a samozrejme vlastne byť trpezlivá s tým, že ten dialekt sa bude na mňa postupne nabalovať a samozrejme vlastne v podstate ho treba aj trošičku študovať, keď tam chceš ostať bývať, tak vlastne robiť si poznámky, hej, z tých slovíčok spatlaných, spotvorených. Pýtať sa ich, dopytovať sa tých ľudí vlastne. Čo si to teraz povedala? Napíš mi to prosím ťa, lebo ja chcem vedieť. A spýtaš sa to lektorky nemčiny napríklad mňa, hej, keďže so mnou máš hodiny sa do okolností. Takže verím, že som zodpovedala. Dobre, takže ďakujeme za zdieľanie. Ďakujeme. Poďte zdieľať aj vy ostatní, s čím máte problém v rámci učenia sa nemčiny a čo vám pomohlo naopak. Takže ďalšia vlastne vec, ako som spomínala, je neporovnať sa s ostatnými, či už respektíve veľmi často mojich študentov žijúcich v zahraničí takisto vedia odradiť vlastne Muttersprachler, hej, ako rodinní hovorcovia, ktorí vlastne samozrejme hovoria lepšie nemecky ako ty. Je to celkom logické, hej, ten človek vlastne prosto celý život od jeho 2 mesiacov, či odkedy sa učia, myslím, že aj bábätko v bruchu sa učí nejaký jazyk, tak jednoducho počúva len tú nemčinu, tak bolo by smutné, pokiaľ by väčšinou je to také, je to smutné, ale väčšinou ani tí rodinní hovorcovia nevedia dobre gramatiku.
Takže ako s kým sa tu ideme porovnávať. Samozrejme, že aj ty vieš hovoriť fantasticky po slovensky, pretože si Slovenka a jednoducho nenechaj sa demotivovať tým, že robíš samozrejme ako vlastne študentka nemčiny chyby. Je to prirodzené, chyby sú úplne v poriadku, pretože ty si sa s tým jazykom nenarodila. Buď hrdá na seba, že jednoducho je tam strašne veľa vecí, ktoré ti môžeme na toto odpovedať. Hej. Buď vlastne na seba v prvom rade hrdá, že vlastne sa venuješ nemčine, pretože kopec ľudí jednoducho je v Rakúsku, v Švajčiarsku, v Nemecku a jednoducho tej nemčine serie na to a ty na to neserieš. Hej. Toto je vlastne z okolností študentka, ktorá má ako 2-krát do týždňa nemčinu so mnou, hej, venuje sa nej, robí si domácu úlohu, je proste fakt akože fleißig, to znamená ako sa to povie, pilná včelička, hej, usilovná. Takže pokračuje Evi, hej, v tom a absolútne pozoruj len tieto pocity a nechaj ich ísť, pretože ťa to nemá čo demotivovať. Hej? Samozrejme, že pokiaľ ti niekto ako teraz začne rozprávať niečo o tom, a určite to je len tvoj vnútorný pocit, pretože alebo ak ti nejakí kolegovia hovoria, hej, že ty ma nerozumieš, dávajú ti niečo ako nejaké znaky toho, tak poďme sa, spýtaj sa ich coachingovými otázkami, že koľkými jazykmi hovoria. Hej? A tam ako zrazu bude ticho. Lebo väčšinou tí rodiny hovorece hovoria samozrejme hej, tým svojím jazykom potom, ako je tam ticho veľké. Takže hovoria oni po slovensky, nie, no to vidíš. Takže ty sa porovnávaš len so sebou, s niekým iným a absolútne, toto je veľmi dôležité pri učení sa jazyku, absolútne serieš na to, čo si druhý o tebe pomyslia. Zopakujem to ešte raz. Absolútne seriem na to, čo si druhý o mne pomyslí. Ten druhý rodený hovorca. Seriem na to, čo si o mne pomyslí. To je veľmi, veľmi dôležité, pretože pokiaľ mne záleží na tom, ako hovorím po nemecky, čo si ten druhý o mne pomyslí, tak mám extrémny strach robiť chyby. Schválne mi daj do komentára, ako to máš ty a tam vznikajú obrovské bloky pri rozprávaní, pretože mám blok, čo si o mne ten druhý pomyslí. V prvom rade je dôležité si uvedomiť, že je ti úplne, potrebujeme na tom odteraz pracovať, vážení a vážené. Ak vidíš toto liveko, nie je to náhoda. Poď si sám skutočne a teraz sama sebe povedať. Je mi úplne jedno, čo si druhý o mne pomyslí, koľko chýb rozprávam, ako rozprávam po nemecky, aký mám akcent, pretože hádaj čo, náš najväčší nepriateľ nie je to, že robíme chyby, ale náš najväčší nepriateľ je strach z robenia chýb a to nás extrémne blokuje. Na tom pracujem takisto aj vlastne na hodinách nemčiny s mojimi študentmi. Hej. Takže určite sa na to Evička ešte pozrieme na individuály, aj ostatní zdieľajte, poďte do toho. Takže takisto strach z robenia chýb. Aj to by som poradila tiež mojemu mladšiemu ja. Ako absolútne sa vyprnúť na to, či rozprávam s chybami. Logicky, že rozprávaš s chybami, pretože si človek, ktorý sa učí nový jazyk. A ja nepoznám, ako nikto učený z neba nespadol, ja milujem tieto metafory, hej. Und die Übung macht den Meister, vlastne cvičenie robí majstra a o tom to je, hej, byť trpezlivá a láskavá sama k sebe. Skutočne sa prijať aj s tými chybami a vlastne ako prijať sa s tým, že jednoducho prvé roky proste nemčiny budem robiť chyby. Je to tak. Nevidela som ešte ani asi taký študent nie. Jedine, že by nám implantovali vlastne niečo do mozgu a hneď by sme vedeli po nemecky, ak by bolo to krásne. Neviem, hej, či by to bolo krásne, ale v každom prípade je to normálne, je to proces, budeš robiť chyby, budeš vlastne na začiatku možno aj demotivovaná, hej, a ako píšeš teda, že vlastne to bude zrejme na začiatku náročné komunikovať s rodennými hovorcami, je to v poriadku, bude to proces a bude to vždy lepšie a lepšie. Lenže presne toto je tá fáza, hej, my sme s Evičkou spolu, myslím, 3, 4, 5 mesiacov, neviem. A v každom prípade ísť cesto, hej, ísť cez tú náročnú fázu, to je presne to a nevzdávať sa, to je veľmi dôležité. Aj keď to je na začiatku ťažké. Bude to ťažké? Jasné, samozrejme, hej, nikto nehovorí, že to je ľahké. Nikto. Ak ti vlastne povede niekto nejaký, ako hovorím, učím od roku 2006 a myslím si, že mám veľmi skvelé výsledky so študentmi, ale ako nevidela som študenta, ktorý by sa naučil po nemecky akože takto, hej, že úplne v pohodičke, jasné, za 3 mesiace som už ako tam, kde chcem byť, hej, na B2, ako za mňa, toto sú marketingové ťahy, a takýchto lektorov by som nakopala vieš kam. Proste jednoducho, poďme si to ako reálne naliať, ako sa hovorí, poďme si naliať čistého vína. Takže v prvom rade, v ďalšom rade by som chcela povedať svojmu mladšiemu ja, respektíve aj tebe, pogratuluj si, že si to ešte nevzdala. Pogratuluj, že si to ešte nevzdala a že jednoducho sa tej nemčine venuješ alebo chceš začať venovať. Niektorí skutočne žiaci už na tom nemeckom gymnáziu, ešte sme stále tam, kde som chodila na nemecký gymnázium, tak to učenie vzdali. Jednoducho nechali premôcť, dá sa povedať, toho, čo to je vnútorného sabotéra, v coachingu tomu hovoríme, a proste vzdali to učenie sa nemčiny. Hej, to znamená, začnem
vzdám to, alebo začnem a vzdám to a už to nezačnem, hej. Takže skutočne, ak si v tej situácii, že máš chuť to vzdať, tak vec, že sa to oplatí a že docieliš to, čo chceš. Len jedno skutočne ako najhoršia chyba, ktorú môžeš robiť, je vzdať sa. Pretože to je ťažké, pretože to je nekomfortné, pretože sa s tým nepríjemne, jednoducho vzdať sa. Ísť cestu von z tej komfortnej zóny a nevzdávať sa. Nevzdávať sa a začať. A neprestávať. A byť pravidelný v učení sa nemčiny. V mojich programoch ako coacha a mentora, pretože nie som len lektor, ale som aj coach a mentor, mám za sebou XY coachingových vzdelaní, XY proste jednoducho viaceré coachingové a mentoringové vzdelania. V podstate vzdielam tieto motivačné informácie aj v mojom programe Božská nemčina s Luciou. O tom programe ti poviem na konci, ale vec vlastne, že vlastne tá motivačná časť je extrémne dôležitá. Minulo som vzdielala so študentom Stanislavom, keď sme mali individuál, mi povedal: Lucia, toto teraz počúvajte, zasmieme sa na tom, ale tak s takou láskou, že Stanislav mi povedal, že Lucia, ja som v programe Božská nemčina a samozrejme mám tam XY gramatických videí, XY slovnej zásoby, hej, a on povedal, že omylom som si zapol motivačnú časť, hej, pretože tá motivačná časť je ako bonus a samozrejme si ju zapínať nemusíš, hej, a povedal mi, to ti tak zaujíma, že som to začal počúvať a skutočne ma to extrémne motivovalo a to je presne to, že 80% úspechu v učení sa jazykov, za to sa podpíšem, je tvoja hlava. Všetko je v hlave, ako sa hovorí. Ja hovorím, že nie až tak všetko, ale 80%. 80% je v hlave a v srdci a proste v našej energii. To znamená naše rozhodnutie, naša motivácia, to, že vlastne či ty prestaneš alebo neprestaneš, nezávisí od toho, či si porozumela nejakému gramatickému cvičeniu, ale závisí práve od toho, do akej miery si motivovaná. Hej, do akej miery to fakt chceš a do akej miery proste zotrváš. Motivácia je 80% úspechu. Prečo sa tomu žiaden lektor nevenuje? Neviem. A teda nie, že žiaden krivdím, pretože mám tu veľmi veľa kolegov z jazykového coachingu, mentoringu, ktorí sa týmto témam motivácie venujú, hej. Ale ako je nás menej, je nás ako šafránu a práve to je vlastne ten základ vlastne venovať sa samozrejme aj gramatike a slovnej zásobe, ako pri všetkej skromnosti. Po pár rokoch učenia sa nemčiny ťa dokáže naučiť gramatiku a slovnú zásobu ako fakt úplne ako priemerný lektor. To nie je ako na tom nič, ako vieš, čo myslím svetoborné teraz, vysvetliť gramatiku v slovenčine polopatisticky. Je to fajn, hej, ako je to, len vieš, za mňa toto už je ľahké sústo. Za mňa je vlastne to presne to sústo, je docieliť to, aby moji študenti jednoducho vedeli ovládať nemčinu ako malí bohovia. Hej, takže to je môj cieľ. Aký je tvoj cieľ v učení sa nemčiny? Aký je tvoj cieľ? Aký máš cieľ v učení sa nemčiny? Čo ti fungovalo? Čo ti naopak nefungovalo? Ešte raz, toto liveko je na tému zdieľam moju cestu v učení sa nemčiny. Čo by som povedala mojemu mladšiemu ja? Čo mi fungovalo v učení sa nemčiny? Čo mi nefungovalo? Podzdieľať, čo tebe funguje a nefunguje v učení sa nemčiny. A takisto môžeš zdieľať, aký je tvoj cieľ v učení sa nemčiny. A teraz tu chcem vidieť komentáre C2022, respektíve aký je tvoj cieľ v učení sa nemčiny. Aj to môžeš pozdieľať. Nemusí to byť C2, hej, v prípade, že niekomu stačí. Včera som bola akorát so študentkou z Viedne, ešte starou študentkou, ja mám s mojimi študentmi fantastické vzťahy, sme kecali o živote, o všetkom možnom. Katka z Viedne, no a je také na B2, hej, B1, B2 a je úplne v pohode a ako stačí jej to, hej, a je to dobré. Stačí to komunikatívna nemčina, nikto nemusí ísť chcieť každý na C2, ale aký je tvoj cieľ? Snáď nechceš ostať na tej A1 alebo A2 a nerozumieť ľuďom. Poď a chceš asi sa dohovoriť s novými ľuďmi a chceš im rozumieť a chceš sa aj vedieť vyjadriť v nemčine. Takže poď do komentára, píš, aký je tvoj cieľ v učení sa nemčiny, čo ti funguje, čo ti nefunguje. Píš do komentára, nemusíš sa hanbiť, sme tu len my, takáto intimná komunita. Takže máme tu nejakých 7 žiakov, hej, takže 6-7, takže úplne v pohodičke. Dnes som dala také spontánne liveko, ja mám rada spontánne veci, hej. Dobre, takže čo je vlastne ešte veľmi dôležité, alebo respektíve čo mi tak, ako by som povedala, dopomohlo, je správna učiteľka, ktorá nám prišla do školy, pretože bola to učiteľka, ktorá bola skutočne taká láskavá. To je veľmi dôležité. Dnes to akorát so mnou zdieľala jedna potenciálna študentka a zdieľala so mnou, že sleduje ma už dávnejšie, že ma chcela osloviť a že ak je tu, tak môžeš napísať kľudne. A vlastne, že ju oslovilo to, vlastne moja energia.
Áno, pracujem na svojej energie, na svojom seba rozvoji už nejakých 10 rokov, hej, a dokonca to aj coachujem na môjom druhom profilu Ľudská coaching. Moja energia je vlastne veľmi, veľmi dôležitá, pretože pre mňa je dôležité, aby sa ten študent nemčiny so mnou cítil po hodine nemčiny so mnou lepšie, ako keď prišiel na tú hodinu nemčiny. To je veľmi dôležité. Najdôležitejšia vec pre mňa, aká je vlastne, ako sa ten človek vlastne so mnou cíti na tej hodine, pretože vtedy, keď sa so mnou cíti dobre, tak jemu to ide oveľa, oveľa ľahšie do toho mozečku. Monika, môj cieľ je zmaturovať. Krásne. Aké sú tvoje ďalšie ciele? Super. A čo ti pomáha na tej ceste a čo ti naopak brzdí? Skús nad tým porozmýšľať. Takže a veľmi ti držím na palce, Moni. Pri maturite, das Abitur, die Matura. Die Matura v rakúštine, das Abitur v nemčine, v nemeckej nemčine. Takže vnútorná motivácia, takisto vlastne na začiatku tej mojej cesty som, ako to moje, nazvime to, minulé ja, alebo respektíve to malé 9-ročné ja, nechápalo, prečo sa učí po nemecky. A samozrejme, že mi to vlastne prvé roky nešlo. Ale potom, čo som našla vnútornú motiváciu, to je veľmi, veľmi dôležité pre teba, nájsť tú vnútornú motiváciu, som pochopila, že vlastne práve to prečo ma poháňa vpred. A teraz by som sa ťa chcela opýtať coachingovú otázku. Prečo sa učíš po nemecky? Ja vlastne predtým, než si dohodnem nejaký telefonát, nejaké spojenie so študentom, tak sa vždy pýtam jednu z prvých otázok. Ako ti môže pomôcť tvojou nemčinou? A prečo sa chceš naučiť po nemecky? Prečo sa chceš naučiť po nemecky? Chcú to tvoji rodičia? Hej, chce to tvoja škola? Chce to, kto to chce? Alebo chceš to skutočne ty? Hej, a tam sa vlastne dostávame do toho, že vlastne v podstate veľa študentov si začína, a teraz touto otázkou, zober si kľudne po tomto zázname, alebo po tomto videu si zober pero a papier a napíš si coachingovú otázku. Prečo sa chceš naučiť po nemecky? Chcem sa naučiť po nemecky pretože chcem, dajme tomu, lepšie rozumieť ľuďom. Chcem sa naučiť po nemecky, pretože sa chcem vedieť vyjadrovať lepšie v nemčine. Chcem sa naučiť po nemecky pretože chcem si objednať kávu vo Viedni. Chcem sa naučiť z malých úspechov, hej, začíname. Chcem sa naučiť po nemecky pretože moje deti chodia do rakúskej, do nemeckej, do švajčiarskej školy a ja tej učiteľke chcem rozumieť, Pane Bože, hej. Chcem sa naučiť po nemecky pretože chcem vedieť, čo si kupujem v supermarkete, aby som. No, to sú rôzne príhody, čo si moji študenti kupovali na začiatku, hej. Mala som jednu Dánku, ktorá z Dánska, hej. Dénin, ona si kúpila namiesto toho takého mesa úplne iné a proste jednoducho nadávala, že Pane Bože, celá večera, hej, to sú maličké veci. Ako chcem vedieť, čo jem, hej, chcem si vedieť prečítať príbehový leták, keď žijem v Rakúsku, že čo vlastne konzumujem. To sú malé, a chcem vedieť rozumieť, keď idem k zubárovi, chcem vedieť, keď sa mi niečo, nebudeme to ani manifestovať a privolávať, ale keď napríklad idem k lekárovi, chcem rozumieť tej nemčiny. Takže poďme si nájsť dôvody, dnes si napíš 5 dôvodov, prečo sa učíš po nemecky, prečo sa chceš naučiť po nemecky. Hej, pretože častokrát sa mi potom stáva, že tí študenti prichádzajú na to vlastne, že ono vlastne toto učenie nemčiny je taká spirituálna cesta. Potom prichádzajú na to vlastne, že vieš čo, Lucia, a mi hovoria, ako takto so mnou zdieľajú, ja vlastne ani nechcem žiť v tej Viedni, alebo v tom Rakúsku, ja vlastne nechcem žiť v tom Švajčiarsku, ide mi len o peniaze. Hej, a tá už sa bavíme vlastne potom s coachingovým, samozrejme z toho coachingového hľadiska, čo je najdôležitejšie? Dôležitejšie to, ako sa cítiš a prečo to robíš, prečo si tam, hej? Pretože ako pokiaľ ty sa nechceš naučiť po nemecky, tak a ešte raz to zopakujem, ale zopakujem to vulgárne, ten učiteľ ti môže priniesť zlaté hovno na tácke a ešte aj pocukriť to a jednoducho nebudeš s tým spokojná. Nebudeš s tým spokojný, pretože jednoducho ty sa nechceš naučiť po nemecky. Kto chce, hľadá spôsoby, kto nechce, hľadá dôvody. Porozmýšľaj nad tým. Takže dnes zdieľam moju cestu z absolútne najslabšej nemčinárky v triede, alebo jeden z najslabších nemčinárok v triede, keď som mala 9 rokov, až vlastne po učiteľku nemčiny. Mám za sebou vlastne 16 rokov učenia nemčiny a takisto som pracovala ako tlmočníčka, prekladateľka, aj tlmočila som po úradoch diplomatom, na konferenciách a teď vláde, no proste jednoducho, hej, hoci kde na ministerstvách a teď. Nie je to pre mňa ako, pre niekoho to je veľká prestíž, pre mňa to už ako, bola to prestíž, bolo to fantastické, ale je to za mnou, táto krásna etapa, no a vlastne dnes som tu, aby som vlastne s tebou zdieľala moje vlastne skúsenosti, učím sa nemčiny. Učím od roku 2006, v roku 2006 som vlastne po tejto story gymnaziálnej, ako hovorím, 8-ročný gymnázium, takže 8 rokov, nazveme to peklíčka, ale nie, prvé 2 roky boli úplne najhoršie, to som myslela, ako, že to bolo hrozné, si robili starosti aj rodičia. Vlastne som potom už začínala milovať tú nemčinu, pretože a do toho by som ťa chcela aj dostať, aby si začala milovať tento jazyk. Ja ho milujem, ja nemčinu proste milujem.
A to je vlastne to veľmi dôležité, že vlastne ty cítiš z toho lektora, či tú nemčinu miluje, pretože chcem, aby si sa zamilovala do nemčiny aj ty, zamiloval do nemčiny aj ty. A potom sa ti to pôjde úplne inak do hlavy, pretože budeš mať úplne iný prístup k učeniu sa nemčiny. Už to nebude ten muss, ich muss, aber ich will. Hej, ich muss, ich will, ich muss, ich will. Porozmýšľa nad tým, hej. Ich muss, musím, ich will, chcem. Willst du oder musst du? Chceš alebo musíš? A inak by to bolo ich muss nicht, sondern ich will. No, v každom prípade vlastne v 2011 som skončila, potom som študovala nemčinu, prekvapivo 5 rokov a vlastne prekladateľstvo, tlmočníctvo, čo je veľký rozdiel, pretože veľa lektorov študuje vlastne učenie nemčiny, ako teda, čo to je prosto pedagogickú školu. A tam ako to ma nezaujalo, pretože to bolo veľmi jednoduché. Mňa zaujalo prekladateľstvo, tlmočníctvo, oveľa väčšia výzva. No a vlastne v podstate potom by som s tebou chcela zdieľať v podstate ďalšie veci, ktoré mám veľmi, veľmi ako tlmočničku a prekladateľku nakopli. Ale to vnímam vlastne, že v podstate si vlastne dáme do ďalšieho liveka, aby to nebolo príliš dlhé, takže na budúcu viedenskú kávu budem zdieľať, čo ma vlastne posunulo ako tlmočničku a prekladateľku. Hej. Ak by som s tebou v podstate ešte tak mohla ti zhrnúť, teda nielen vlastne ten mindset, ale vlastne tie metódy, tak určite vlastne v podstate rozkúskuj si tú nemčinu na kratšej časti, obklopuj sa jazykom úplne každý deň, to znamená, nestačí mať hodinu alebo 2 hodiny vlastne s lektorom do týždňa. Ty sa potrebuješ jazykom obklopovať úplne každý deň čo najviac, hej, ideálne non-stop. To znamená, že samozrejme potom, čo som prišla do Viedne, keď som mala 19, tých 2007 som prišla do Viedne, tak odtedy som bola non-stop v nemčine a tam ma to začalo baviť, pretože tam som začala robiť veci, ktoré ma bavia a to je vlastne absolútny proste jednoducho urýchlovač učenia sa nemčiny. Študovať materiály, ktoré ťa bavia. Obklopovať sa ľuďmi, ktorí ťa bavia a rozprávať s nimi po nemecky. Študovať materiály v nemčine. Pozerať seriály, ktoré ťa bavia v nemčine. Pozerať telku v nemčine. Samozrejme na tej jazykovej úrovni, aby si tomu jakž tak rozumela. Čítať knihy v nemčine, tie, ktoré ťa bavia. Robiť veci, koničky v nemčine, ktoré ťa bavia. To znamená, baví ťa yoga, super. Zapni si dnes na YouTube nejakú nemeckú lektorku jogy, ktorá ti tam dá proste Sonnengruß, to je pozdrav slnku, v nemčine. Hej? To znamená, bavilo ma fitko vtedy, bavilo ma tancovania, milujem tancovania, som chodila všetky vlastne viedenské, moji lektori boli vlastne tanca, boli Rakúšania, hej, ako väčšinou proste, alebo vlastne prisťahovalci, ktorí hovorili v nemčine. To znamená, začni sa obklovať každodenným kontaktom s jazykom. Veľa je toho, čo s tebou chcem zdieľať, takže vlastne až zvyšok si vlastne dokončíme na budúce. Hej? Nenechaj sa vlastne odradiť tým, že nejaký materiál nebudeš rozumieť a určite vlastne pozeraj aj tú telku v nemčine a seriály v nemčine. Určite veľmi, veľmi rada pozdieľam nejaký zoznam seriálov, takých tých, nazvime to, typy alebo na seriály, ktoré pozdieľam v tomto liveku do podpisu po tom, čo to pozdieľam. U mňa to vlastne, som začala pozerať Fantagiro, to bola moja taká prvá rozprávka. Vie to niekto, kto je Fantagiro? Neviem. Zdieľaj. Viem, čo je Fantagiro, alebo mám pod 36, ja mám 36, takže ešte viem, čo je Fantagiro, neviem, či to ešte tej mladší vedia, proste taká rozprávka, a potom neskôr samozrejme som začala sa venovať seriálom, ktorí ma bavia, napríklad Sex v meste, hej, som mala 16, keď som začala pozerať v nemčine, takže skutočne ako venuj sa tej nemčine na tej úrovni, čo ťa baví, pretože v prípade, že to baví, tak to má extrémnu šancu uspieť, hej, že vlastne ty nepraštíš. To znamená, v prípade, že začneš študovať nejakú technickú nemčinu a musíš a tak ďalej, nechce sa do toho. V prípade, že si pozrieš tvoj obľúbený seriál, prečítaš tvoju obľúbenú knižku alebo pôjdeš na nejaký koníček, prihlásiš sa na nejaký online kurz. V dnešnej dobe nemusíš ani vytrčiť pety z domu, môžeš si zapnúť online kurz jogy, online kurz čohokoľvek v nemčine a jednoducho fičíš s tým, čo ťa baví. Z začiatku bude náročné, áno. Zo začiatku budeš mať trilión nových slovíčok v tej áno, ale tieto slovíčka vlastne potrebujeme si aj spracovávať, naučiť sa, ako si robiť slovnú zásobu. Zdieľam to všetko vlastne v programe Božská nemčina s Luciou. Či už metóda zlatého zoznamu, Gold List, či už vlastne, ktorá mne veľmi pomohla, taká moja vlastná metóda Gold Listu, nazvime to, ktoré vlastne som si začala robiť ako tlmočníčka. To by som s tebou chcela zdieľať v podstate vlastne na budúcom liveku, čo mi pomohlo vlastne ako alebo čo som sa naučila z tlmočenia a prekladania. Tak,
Takže verím, že toto liveko bolo nejaké prínosné. Napíš určite do komentára, ako si sa cítila, ako si sa cítil a čo by si s nami chcela ešte takto pozdieľať. Romanka píše, môj cieľ je bezproblémová komunikácia, keďže nemčina je pre mňa fakt pekný jazyk. Krásne. Úplne nádherné, že ti páči a v prípade, že aj keby sa ti nepáčilo, tak vlastne budeme spolu pozerať také veci a doporučiť také seriály, že proste jednoducho ťa nadchne. Takže dá sa do toho jazyka aj zamilovať a to, že už teraz vnímaš, že ti ten jazyk páči, je super. Presne, bezproblémová komunikácia, možno by som si to nahradila vlastne bezproblémová komunikácia. Vieš, tie slova sú silné, takže možno ako môj cieľ je skvelá komunikácia alebo ľahká komunikácia, zrozumiteľná komunikácia. Aj porozmýšľal si nad tým slovičkom bezproblémová, hej? Lebo vlastne ja pracujem aj na úrovni podvedomia, takže to ako by som povedala teraz vlastne hrá s podvedomím, hej, že keď si niečo manifestujeme, niečo hovoríme, napríklad nemám problém sa učiť po nemecky, tak ten mozog nevyhodnocuje ten zápor, hej, takže pozitívne, ale viem, čo si chcela povedať, super. Pozitívne vyjadrovania o nemčine, hej. Čo by som ešte chcela dnes dielať je, že som slúbila darček. Takže vlastne tí, ktorí sa vydržali pozerať do konca, mám pre teba darček a to je konkrétne na tento týždeň môj tím dnes o 2:30 ráno poslal všetkým mojim študentom božskej nemčiny s Luciou, neuveriteľné, poslal nové materiály na božskú nemčinu s Luciou. Každý týždeň zasielame vlastne gramatické videá, zasielame audio nahrávku, zasielame slovníček, zasielame pracovné listy s výsledkami, zasielame motivačnú časť, dokopy je to spolu na mesiac 12 gramatických videí v tomto programe. Takisto sú tam 4 audia mnou nahrané. Aj tie gramatické videá sú mnou nahrané a vysvetlené v slovenčine. Tá gramatika, to je veľmi dôležité, aby si pochopila gramatike v slovenčine. Takisto tam máme vlastne coachingovú časť a jazykovú mentoringovú časť. To znamená motivácia, ale aj efektívne metódy na učenie sa jazyka, neviem, aplikácie, web stránky, ktoré ti pomôžu, tralala, sebavedomie v nemčine. Ako máš tam za mňa. Ja som veľmi hrdá na ten program, ktorý som vytvorila, poviem to takto na rovinu. Takže darček je vlastne pozdieľať niečo z tohto vysielania. Ja budem vlastne zdieľať videjko, môžem si aj teraz robiť storičku, screenshotovú, hej, pozdieľať nás Nemčina s Luciou a vlastne v podstate zazdieľať túto storičku s tým, že vlastne ti venujem týždeň tohto programu úplne gratis, nezáväzne, absolútne nezáväzne, to znamená, ti ho odošleme a to, či budeš pokračovať v tom programe, je už na tebe, to vlastne členstvo, ktoré stojí aktuálne dnes 155 €. Dobre, takže na pol roka, hej, a ty získavaš týždeň skúšobný bezplatne. Tak v prípade, že by si so mnou chcel dohodnúť konzultáciu, takisto je to takto možné, vlastne bezplatnú zoznamovaciu konzultáciu, pokec na videohovore tiež vlastne cez správu. Ja verím, že toto liveko bolo pre teba prínosné, zdieľaj nás a kľudne so mnou pozdieľaj do súkromnej správy, čo si dnes pochopila, čo ti to dnes dalo, čo si dnes pochopil, čo ti dnes dalo. Všetkých vás zdravím, mávam a majte nádherný večer. Ich wünsche dir einen wunderschönen Abend. Želám ti nádherný večer. Tschüss und bis bald. Vidíme sa čoskoro.